Námestovský dorazí v druhej lige počína ako nováčik výborne. Starším sa skutočne darí a mladší sa dokážu niesť na vlne. Napriek tomu im zápasy s ťažkými súpermi poukazujú na rezervy. Stretnutia dorastencov Námestova a Banskej Bystrice v druhej dorasteneckej lige boli ako na hojdačke. Kým starší dorast odohral výborné stretnutie, mladší v žltých dresoch sa po vylúčení Ponišťaka museli pred svojim súperom skloniť. Tréner Karol Polťák trénersky alternoval už aj pri mladších, ale víťaznú vlnu z predchádzajúceho stretnutia, kedy Oravci pokorili Banskú Bystricu 3-1, nepreniesol. Bansko-Bystričania boli v druhom zápase aktívnejší. V 10. minúte po spomínanom vylúčení kopali pokútový kop a bolo 0-1. V druhej časti hostia využívali viac priestoru a po hodine hry padlo definitívne rozhodnutie. V 60. minúte po priamom kope a v 68. minúte po strele hostia uzavreli skóre. V aktuálnej tabulke sú starší dorastenci na 5. mieste, mladší sú 6. Som o tom presvedčený, že keby Ponišťák nebol spravil takú chybu, tak ten zápas by bol vyrovnaný a myslím si, že by aj takto skončil. Tak k prvému zápasu len toľko, bol to veľmi kvalitný zápas, lebo prišlo družstvo z Bystrice, ktoré malo tiež dobré mužstvo. Do 20. minúty mohlo byť vymaľované, mali sme 3 čisté šance, ale nakoniec sme z toho dali jeden gól, ale chalani s bojovnosťou a disciplínou na ihrisku dosiahli perfektný výsledok. Super skorigoval v 90. minúty stresného kopu za stavu 3-0 pre domácich. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.